tomto videu sa budeme venovať trochu inému pokusu. Súvisí so zdrojmi energie a tiež s témou alternatívnych zdrojov energie. Ide o vodíkový pokus. Doma si ho tak jednoducho neurobíte, no my sme ho pre vás natočili. Potrebujete na ňo sadu, ktorá obsahuje elektrolyzér, teda prístroj, ktorý sa plní destilovanou vodou a po pripojení k zdroju elektrického prúdu bude štiepiť molekuly vody H2O na čistý vodík H a čistý kyslík O. Elektrolýzou vody si vyrobíme vodík, ktorý neskôr využijeme ako palivo. Potrebujeme palivový článok. Vyrobený vodík spotrebuje ako palivo na výrobu elektrickej energie. Takisto potrebujeme LED diódy či vrtuľu, aby sme spotrebovaním vyrobeného vodíka vyrobenú energiu využili. Potrebujeme zdroj elektrického prúdu. Napojením na elektrolyzér tak spustíme elektrolýzu vody. Potrebujeme tiež dve rovnaké skúmavky so stupnicou označujúcou výšku hladiny destilovanej vody. V jednej skúmavke sa bude hromadiť elektrolýzou vyrobený vodík a v druhej kyslík. Potrebujeme tiež dva rovnaké sklenené zvončeky napojené na hadičky, ktoré budú vložené do skúmaviek, pričom na vodíkovej hadičke bude umiestnené škrtidlo. No a nakoniec elektrické káble so svorkami. Pomocou injekčnej striekačky naplníme elektrolyzér destilovanou vodou a ten potom pomocou hadičiek prepojíme so skúmavkami, do ktorých sú vložené sklenené zvončeky. Hadička so škrtidlom musí prepájať skúmavku s označením vodíka H2 a tou časťou elektrolyzéra, ktorá bude vyrábať čistý vodík. Potom do skúmaviek nalejeme destilovanú vodu tak, aby výška hladín bola rovnaká a dosiahla na stupnici na skúmavkách 0. Elektrolyzér napojíme na zdroj elektrického prúdu, zapneme a tým nám začne elektrolýza vody. Postupom času sa v sklenených zvončekoch v obidvoch skúmavkách začne hromadiť vyrobený vodík vo vodíkovej skúmavke, no a kyslík v kyslíkovej. Hromadiaci sa plyn v obidvoch skúmavkách začne vytláčať destilovanú vodu zo zvončekov, no a my uvidíme, ako sa výška hladiny vody v obidvoch skúmavkách bude meniť. Keďže chemická značka vody je H2O, to znamená, že v jednej molekule vody sú dva atómy vodíka, ale len jeden kyslíka, tak aj množstvo vyrobeného vodíka bude dvakrát väčšie ako vyrobeného kyslíka. To sa postupom času prejaví aj na výškach hladín vody v obidvoch skúmavkách. Vo vodíkovej skúmavke bude výška vytlačenej vody vyššie ako v tej kyslíkovej. Po ukončení elektrolýzy si škrtidlom zamedzíme únik vodíka z vodíkovej skúmavky a hadičku z elektrolyzéra prepojíme k palivovému článku, ktorý je káblami pripojený k diódam alebo vrtuli. Odškrtíme hadičku a vyrobený vodík sa v palivovom článku začne spotrebúvať, čo bude mať za následok vyrobenú energiu.
No a tá nám rozsvieti diódy alebo roztočí vrtuľu. Spotrebovaním vodíka jeho množstvo v skúmavkách bude klesať, čo sa postupom času prejaví na výške hladiny vody, ktorá bude tiež klesať. Diódy budú svietiť, vrtuľa sa bude točiť, a to dovtedy, kým sa nespotrebuje všetok vyrobený vodík, no a až sa tak stane, výška hladiny vody sa vráti na hladinu 0. Týmto spôsobom možno vyrábať vodík v tzv. Obnoviteľnej energetickej slučke, ktorá neškodí životnému prostrediu. Vodík je totiž najrozšírenejší prvok vo vesmíre a nachádza sa aj vo vode, ktorá pokrýva 70% zemského povrchu. Je bezfarebný, je bez zápachu a nie je jedovatý. Z hmotnostného hľadiska je účinnejší ako palivá, ktoré sa v súčasnosti využívajú. Avšak pri strete s kyslíkom reaguje výbušne a to je jedna z nevýhod. Využíva sa v rôznych priemyselných odvetviach, ako je ropný priemysel, v procesoch na výrobu chemikálií, potravín, elektroniky, ale aj ako palivo vo vodíkových autách, budúcnosti, raketách a raketoplánoch.